Najväčší omyl, ktorý som kedy spravil? Uveril som, že môj kamarát je férový človek. Ešte v čase, keď som mu vedel pomôcť s odvozom auta, vonku bolo asi minus 15 a kamarát ma poslal vyzdvihnúť auto, ktoré bolo asi 70 km vzdialené. Prídem tam a chlap, ktorý si požičal auto, na mňa začal kričať, že chce naspäť depozit, inak mi nevydá auto. Volám kamarátovi, vonku bola zima, mal som stres, nervy, pýtam sa ho, prečo si mu neposlal depozit. A on stále to svoje, že depozit sa vráti až potom, keď sa auto prezrie v servise. Hovorím to tomu pánovi, on na mňa začal kričať, že zavolá políciu. Kamarát nie len, že depozit nevrátil, ale on to ani nemal v pláne vrátiť. A tam v tej zime som konečne pochopil jednu vec. Môj kamarát sa obohacoval o depozity za prenajaté auta. Čiže kradol peniaze od ľudí, ktorí si požičali auto. A toto bol len prvý poškodený, na ktorého som v tej dobe prišiel. Odvtedy som už žiadne auto nepreviezol, pretože ak toto spravil jemu, tak koľkým ešte? Stalo sa ti niekedy, že si bezhlavo veril a popálil sa? Napíš mi to do komentára a vidíme sa v ďalšom videu.